Včera zasiahla nielen naše mesto, náš región, ale celé Slovensko veľmi smutná správa. Vo veku nedožitých 79 rokov nás navždy opustil významný slovenský historik, docent Miloš Kovačka. Veľký gentleman, elegant, človek s veľkým srdcom, výnimočnou pokorou k životu i všetkým ľuďom, pričom každé stretnutie s ním bolo pre každého obrovským darom. Mimoriadne múdry a rozhľadený človek, učiteľ s racionálnym prístupom k viere a životným hodnotám, aj taký bol docent Miloš Kovačka. Slovensko stratilo v tejto vzácnej osobnosti významného historika, dlhoročného vedeckého pracovníka Matice slovenskej a Slovenskej národnej knižnice. Docent Miloš Kovačka bol znalcom cirkevných dejín a významnou osobnosťou slovenskej bibliografie. Vynikal i v oblasti literárnej vedy, v ktorej sa prezentoval ako literárny historik, archivár a editor. Pripravil na vydanie diela vzácnych klasikov slovenskej literatúry od renesancie cez barok, romantizmus, osobitne generáciu Štúrovcov až po medzivojnovú literatúru. V biografii sa venoval životu a dielu významných osobností, spätých s reformačnými dejinami Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku. V rokoch 1991 až 2011 pôsobil ako riaditeľ Národného bibliografického ústavu Slovenskej národnej knižnice a v rokoch 1999 až 2010 aj ako učiteľ v odbore dokumentácia kultúrneho dedičstva a cirkevných dejín na Univerzite Mateja Bela, Žilinskej univerzite a v Biblickej škole v Martine. Okrem iného bol aj vzácnym spolupracovníkom Živeny. Bol chodiacou encyklopédiou, nebola téma, o ktorej by nevedel rozprávať. A keď rozprával, rozprával múdro, srdečne a mimoriadne pútavo. Aj pre našu televíziu poskytol niekoľko vzácnych rozhovorov, ktorým bude v našom archíve patriť vzácne a výnimočné miesto. Kto chce poznať okolnosti z rodu takých významných predelových, prelomových udalostí, ako je Martinská deklarácia, vystúpenie Slovákov z uhorského štátu, a vytvorenie nového štátu Československa, musí poznať nielen deje tohto faktu, ale musí poznať aj historické korene, historické súvislosti. Je to niečo mimoriadne úchvatné, pretože na tej výstave vidím a stretávam a vybavujú sa mi stopy môjho detstva. Ten nádherný obrázok Martinského pivovaru a tie autá pivovarské, to mám v pamäti. Mám v pamäti aj jednosmerku od divadla k župnému, k stoličnému domu. Na tých miestach tá firma Štálovská fungovala vlastne do tých čias, keď ja už som bol aktívnym šoférom, mal som vozidlo doma a chodieval som tam na niektoré menšie opravy. Niektorých ľudí som aj dôverne poznal. Bol to úžasný kultúrny čin, keď naozaj tu, na týchto miestach v Martine, v Pauliniovskom dome, ktorý už nestojí, ale aj tu v tejto budove, boli vystavené exponáty, ktoré súviseli so životom Slovákov. Celkom na konci Mudroňovej ulice je škola, ktorá je známa ako obchodná škola, obchodná akadémia presnejšie. Historicky bola postavená v rokoch 1892-93, bola tam mešťanská škola. Pamätám sa na milých učiteľov, možno aj Martinčanie sa pamätajú, na manželov Kuchenovcov, na pani učiteľku Kováčikovú a celý rad ľudí, ktorí na tej škole pôsobili. Mali sme v Martine aj iné významné spolky a spoločenstva, ktoré sa starali o knižnú kultúru a ktoré prežili útoky voči Matici slovenskej. Napríklad taký knihtlačiarsky a účastinársky spolok, ktorý vznikol v tých časoch, keď Živená. Ten vydával v Martine ľahko dostupné, jednoduché knižky. Vydával po slovensky vydané divadelné hry, čím povzbudzoval ochotníctvo na celom Slovensku k tomu. Hrajte divadlá, obnovujete a kultivovať budete svoju vlastnú reč a nebudete sa báť v tejto reči prezentovať kultúrne dielo. Naučite sa kultúrny jazyk a hrajte ho vy, jednoduchí ľudia. Srdce tohto vzácneho človeka navždy dotlklo v útorok 6. augusta. Posledná rozlúčka s docentom Milošom Kovačkom bude v pondelok 12. augusta o 11. hodine v Evanjelickom kostole na Memorandovom námestí. Pochovaný bude na Martinskom cintoríne. Česť jeho pamiatke.